HDP – meranie výkonnosti ekonomiky. Predstavujeme vám rodinu Novákovú, ktorá sa ako zvyčajne chystá pozrieť si spolu večerné správy, aby sa tak dozvedela, čo je nové na Slovensku a vo svete. Slovenská ekonomika sa dostáva do recesie. V dôsledku opatrení proti šíreniu koronavírusu poklesol hrubý domáci produkt Slovenska o 4,4%, oznamuje moderátorka televíznych správ. Pre študentku Radku je táto informácia nepochopiteľná, keďže len nedávno začala študovať ekonómiu a pojem hrubý domáci produkt zatiaľ neovláda. Radkin otec, ktorý pracuje ako ekonomický analytik v banke, sa jej rozhodol definíciu HDP jednoducho vysvetliť. Hrubý domáci produkt HDP je najznámejší ukazovateľ, ktorým meriame výkonnosť ekonomiky. HDP predstavuje trhovú hodnotu všetkých finálnych tovarov a služieb, ktoré boli vyprodukované v rámci krajiny za určité obdobie. V uvedenej definícii sú dôležité tieto prvky. Trhová hodnota. Ide o trhovú cenu, za ktorú sa obchodujú tovary a služby na trhu. Finálne tovary a služby. Do HDP sa započítavajú len tovary a služby, ktoré sú konečným výsledkom výrobného procesu. Medziprodukt, ako je povedzme pneumatika na auto, sa do HDP nezapočítava. Ďalším príkladom môže byť produkcia chleba, kde medzi produktmi sú obilie, múka a kvások, bez ktorých by sme chrumkavý chlebík neupiekli. Vyprodukované v rámci krajiny. Finálne tovary sú vyrobené na území určitého štátu, bez ohľadu na to, odkiaľ firma pochádza. Napríklad na Slovensku pôsobí nemecká firma Volkswagen, a tak sa jej produkcia započítava do HDP Slovenska. Za určité časové obdobie. HDP sa zvyčajne vykazuje štvrťročne alebo ročne. Pomocou grafu vývoja reálneho HDP na Slovensku sa Radkin otec pokúša vysvetliť svojej rodine informáciu z večerných správ. Hodnota reálneho HDP dosiahla negatívny rast, ktorý bol na úrovni 4,4%. Aký je rozdiel medzi reálnym a nominálnym HDP? Opýtala sa zvedavo Radka. Na grafe vidíme porovnanie nominálneho a reálneho HDP Slovenska. Hodnota nominálneho HDP je rozdielna nielen z dôvodu fyzického výstupu ekonomiky, ale aj v dôsledku zmeny trhových cien. Naopak, pri výpočte reálneho HDP používame stále ceny základného roka, teda ceny, ktoré boli zafixované k určitému roku. Zapamätajme si, že nominálny hrubý domáci produkt predstavuje hodnotu finálneho výstupu ekonomiky vyprodukovaného za dané obdobie, ktorá sa uvádza v bežných cenách. Reálny hrubý domáci produkt je hodnota finálneho výstupu za dané obdobie, ktorá sa vyjadruje v stálych cenách. Na identifikovanie časti rastu ekonomiky, ktorá je spôsobená zvýšením cien, sa používa deflátor HDP. Tento cenový index vypočítame ako podiel nominálneho HDP a reálneho HDP v danom roku, ktorý vynásobíme hodnotou 100. Uvedieme si teraz jednoduchý výpočet. Ak vieme, že hodnota nominálneho HDP Slovenska v roku 2021 bola 97,12 miliardy eur a hodnota reálneho HDP bola 85,38 miliardy eur, tak deflátor HDP za rok 2021 dosahuje úroveň 113,75. Môžeme konštatovať, že z dôvodu rastu cenovej hladiny bola v roku 2021 hodnota nominálneho HDP vyššia o 13,75% v porovnaní s reálnym HDP Slovenska. Radkin otec ukončil svoje vysvetľovanie tým, že viac sa Radka dozvie, ak sa zúčastní najbližšej prednášky.